to ďalšie videa. A dneska bude pri ďalšom mlyne, nie pri ďalšom, ale ďalší part mlyn s Máriom a s mojim bratom Kevinom, ktorý bol práve tam na tom strome. Dneska ale nebudeme chodiť, nepôjdeme do mlynu, ale pozrieme sa sem do tohto veľkého lesu. Ukážeme vám to vo first person a dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak sa vám video bude páčiť, tak nezabudnite sa vás podporiť lajkom do piči, tu sa to potápa, či čo. Veľmi mi to pomôže. A ideme na rovné video. Čo by som chcel povedať ešte, že dúfam, že sa neprepadneme. Ja myslím, že to je hlina, tam na to som vidím. A vidíme sa. Ukážem vám to vo first person, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ideme na to. Či toto, ako prejdeme? Jouuu! Kurvené osne! Holy shit. Oh shit. Hej, nerobte proste. Fuck off, poď sem. Nechoďte tam. Každý po jednom. Nope. Ty prepadneš sa. Neprepadne. Poď naspäť. Piči. Poď naspäť, rýchlo. Piči, Kevin. Ale... Jevni to dole. To piči! Skoro prepadol! Oh shit! Kalošky, takže... Aj keď sem pôjdeme, tak to není hlboké, takže... Really? Oh! Není to hlboké. Dá sa. Hej. No, je poďte. Počkajte. Počkajte, musíme dať pozor, Kevin nie, že ako ho pôjdeš. Tam by som chcel. Tu sa zabral. Čo toto ja nie? Počkajte, skúsim to povedať. Tam to bude hrubé, to viem. Možno. Dobre, to je hrubé. Pomaly chcete. Nemusí to byť. Piči! Také ľahké, ako ide. Piči! Čo si ja? Ale nerob, proste pohodne, a ty si videl to. Kalošky. Ale Dominik, nerob! Prepadni sa to. No, tu nejde. Chalani, sem by som radšej nešiel. Neviem prečo mám, ale veľký strach. Mám veľký strach z tohto. Poďte sem, chaloši, tam je voľné miesto, hen. Do piči, tu je to hrubé. Hlasuješ za to? Vieš? Ešte na vypočím. Do piči! Kto hlasuje za to, že Dominik a Mário sú núd? Tak dajte like. Počkajte, hej, stávam. Bráško. Nope. Mário, požičaj mi palicu. Mário, požičaj mi palicu, prosím ťa. Prečo? Na niečo, ukáž. Počkaj, Mário, však na sekundu. Čekujte na to, hej. Aha, bum.
tu na. Čo piči, ja som to prediravil, jak pán. Čo? Niečo, hej. Niečo ako Hej, poď sem! Počkaj, dobre, keď si tak vieme paliť. To je moja palica. No, dobre. Chaloši, to nemôže byť až také, Dobre, hlboké. takú hrubú. Chalani, ale to nemôže byť až také hlboké. Ale to není hlboké vôbec. Skús, pokiaľ je palica. Pokiaľ, čo? Ja neviem, že vidíte, to by som hovoril, že je ten Hou. čo sme tu boli na zbranom a stavili sme ho a radil by som na... Ideme tam. On si dávajte pozor, lebo si neveľká. Hou. Sme tu! Ešte nie. Nevadí, počkaj. Ja tu zapadám. Hoď mi tu palicu. Alebo ja ju potrebujem. Áno. Potiahni ma. Chaloši, chodte, ja to nezvládam už tu stať. Prepadnem. OK. Ideme hore. No, nechci sa chyť. Chyť. Nie. Netreba. Chaloši, takže sme to nakoniec dali a... Mne sa to docela páčilo. Čo vy, chalani? No. Poznám. Hej, chaloši. Nikto. Hej. Kokos! Zle z toho! Dominik, to je 18. Nikto mi nikdy nevedel. To držím v ruke, chaloši. Nikto mi nikdy nevedel zvoniť ďalej. Nej znamená. Poďte, ideme. Toto si bereme za sebou. Chalanky. Stojí za to kvalitne, fakt. Chalani, poďte. Ale to skášlo sa až do sami. Ale dobre, nerob. Ale ideme na to, chalošky. Sorry. Koko! Sorry. Aby ste vyfajčili Dominika, no tak. Koko, Kto chce vyfajčiť ma, napíše do komentárov. To začína byť nejaké hlboké. Mám strach, že sa to prepadne, alebo... Holy musíme utíkať. Mario začal šialiť. Neviem prečo. Za chvíľu sme na ceste. Čo tam robíte? Chalani. Sme v piči, niekto tam kričal. Poďte. Sme veľmi ďaleko od cesty. Už doma sme dny. A to je možno 1 kilometr. Ani toľko. Čo si myslíte, už sme prešli 1 kilometr alebo nie? Už sme prešli 1 kilometr alebo nie? Čo si myslíte? A ja si myslím. Prepáčte za ten šuchom listov, ale ináč sa to nedá.
Poďte, chalani! Fú. Do piči, prešli sme, chvála Bohu, les. Tam už je cesta. A piči, tu sa to šmíka od blata. Nejaký traktor tu chodil. The fuck, dude? Oh! Skúsi mi hodiť? Nechajú, to je moje. Skúsi mi hodiť. Nie, Hodiu. to je moje. Hodiu, rýchlo. Dobre. Poďte, chalani, už iba pár metrov. Pár metrov, pár krokov. Ale kroky sa počítajú za metre. Do piči, tu je Čakáme na Mariu. dobrá vrstva blata. Mario, si jaží šnúrky. Si ty imigrant? Ili za mnou zmisi. To fakt, dude. Na čo mi je? OK. Saloši, poďte, už iba pár metrov. Konečne cesta. Je tu rovná cesta. Chvála Bohu. Nemusíme ísť po tých strminách. Alebo ako sa to volá. Konečne. Takže dorazili sme na cestu. A preskúmali sme aj les. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite prosím dať like. Ako si hovorím, veľmi ma to podporí a čo by ste chceli na záver videa povedať? Kap. Áno. Ale tak normálne. Nech dávate lajky a dávajte mi žiadosť o priateľku na Facebooku, sa volá Mario S. Kalona. Čaute ľudia. Píše sa to S. Kalona a ty, Kevin, čo by si chcel povedať? Takto. OK, takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Ja sa s vami lúčim. Čau!